Mohammad, chcel by som vedieť, čo budete robiť, keď skončíte s boxom. I think he's probably taking the last count at the moment. I'll do my best to wake him up. Sleep. That's all I'm gonna do. That's all he wants to do when he retires. When I retire from boxing. Keď skončím s boxom, naozaj neviem, chcem niečo povedať, niečo nad čím budete všetci rozmýšľať. Život nie je príliš dlhý. Predstavte si, že máte 30 rokov. Ak máte 30 rokov, ste ako 7-roční. A ja vám ukážem, ako je to možné. Spali ste asi 7, 8, 9 hodín denne za posledných 30 rokov. A za tých 7, 8, 9 hodín spánku si nič nepamätáte. To je asi ako 8 rokov v bezvedomí. Ak máte 30 rokov, spali ste asi 8 rokov. OK. Koľko ste sa nacestovali za posledných 30 rokov? Do televízie, domov, do iných krajín, do iného mesta, do školy, do kostola. Cestovali ste asi 2 roky, tam i späť a kdekoľvek inde. Teraz tu máme 8 rokov spánku a 2 roky cestovania. Ako dlho navštevujete školu v Amerike? V škole sme od 1. triedy a až do 12. triedy 6 hodín denne. Sedí? 6 hodín denne po dobu 12 rokov, tým strávime v škole 3 roky bez pohnutia. OK. 2 roky cestovania, 8 rokov spánku, 3 roky v škole. Na koľko filmov ste išli do kina? Na koľko zápasov v wrestlingu? Koľko filmov ste videli? Koľko zábavy ste zažili? Na koľko bejsbalových zápasov ste išli? Čisté 2 roky zabávania sa. Zatiaľ, čo máte deti, za ten čas, čo sa staráte o vaše deti, dokiaľ splatíte váš dom, ani sa nenazdáte a už máte 60 rokov. Takže život je naozaj krátky. Takže si to spočítajme. Dajme dokopy všetko to cestovanie, spanie, školu, zábavu. Asi polovicu svojho života ste nerobili vôbec nič. Takže ja mám teraz 35 rokov a o 30 rokov budem mať 65. V 65 už nemáte žiadny vplyv. Veľa toho už nespravíme, vaša žena vám to môže povedať. Takže čo vlastne hovorím je, že keď je vám 65, už toho nie je moc, čo môžete urobiť. Vedeli ste, že bude mať 65 o 30 rokov? V nasledujúcich 30 rokoch budem spať 9 rokov. Nebudem mať 30 rokov denného svetla bez prestávky, budem cestovať po celej Amerike. V nasledujúcich 30 rokoch mám pred sebou pravdepodobne 4 roky cestovania. Zhruba 9 rokov budem spať. Televízia, filmy, zábava. Zaberie asi 3 roky. Z tých 30 rokov mám asi tak 16 rokov byť produktívny. Takže to je asi tak, ako môžeme vidieť život každého jednotlivca. Čo budem robiť v následujúcich 16 rokoch? Čo je najlepšie, čo môžeme urobiť? Pripravím sa na stretnutie s Bohom. Vlastniť nehnuteľnosti, začať podnikať, učiť box, to ma do neba nedostane. Koľko z vás verí, že existuje vyššia bytosť? Verí, že existuje Boh? Koľko z vás verí, že nejaká vyššia sila stvorila slnko, mesiac, hviezdy? Koľko z vás verí, že tieto planéty sa nestvorili samé, ale že niekto múdrejší, ako sme my, ich stvoril? Koľko z vás verí, že existuje Boh? Koľko z vás verí, že Boh neexistuje? Dobre, vy, ktorí neveríte v Boha. Keby som vám povedal, že tento pohár sa stvoril sám, žiadny človek ho nevytvoril, verili by ste tomu? Veríte tomu, čo som vám práve povedal, že tento pohár sa stvoril sám? Ja sám viem, že tomu neveríte. Niektorí pochybujú, tak im dávam odpoveď. Keď vám poviem, že táto televízna stanica sa stvorila sama, že ju nikto nepostavil, poviete si, že Muhammad Ali je blázon. OK, keď sa tento pohár nedokázal stvoriť sám a poviem vám, že oblečenie, ktoré máte na sebe, sa stvorilo samé, nikto ich neušil, tak tomu nebudete veriť. Týmto pádom, ak sa vaše oblečenie neušilo samé, ak sa pohár nestvoril sám, ak sa táto budova nepostavila sama, tak potom, ako sa mesiac dostal na oblohu? Ako sa dostali na oblohu hviezdy, Jupiter? Ako sa sem dostala príroda? Neptún, Mars a Slnko? Ako toto všetko sa sem dostalo? Čo tak niekto múdrejší to celé naplánoval, aby sa to stalo?
Takže čo hovorím je, že som presvedčený, že budeme súdení. Je správne, že človek ako Hitler zabil všetkých tých Židov a nebude sa za to zodpovedať? Niektorí sa nebudú zodpovedať za to, čo spravili tu, ale až keď zomrú, v pekle na veky. Takže čo budem robiť, keď skončím s boxom? Pripravím sa na stretnutie s Bohom, pretože lietadlo, v ktorom budem cestovať, môže vybuchnúť. Nevybuchujú občas lietadla pri havárii? Neumierajú ľudia denne? Je to desivá vec predstaviť si, že skončím v pekle a budem tam horieť navždy. Hneď vám vysvetlím vašu otázku. Keď skončím s boxom, budem robiť všetko preto, aby som pomohol ľuďom. To je napríklad dôvod, prečo som tu s Johnom. Tento chudobný muž prešiel celú Ameriku za mnou. Iná skupina chalanov bude potrebovať nejaké peniaze a tak ma zavolajú, aby som im s tým pomohol a Boh sleduje moje konanie. Boh ma nechváli, pretože som porazil Joea Frazera. Všetko bohatstvo patrí Bohu. Boh chce vidieť, ako sa navzájom správame jeden k druhému, ako si navzájom pomáhame. Takže ja zasvetím svoj život a využijem svoje postavenie, svoje meno, aby som pomohol charitám, ľuďom, aby som zjednotil ľudí. Ľudia sa navzájom vybuchujú pre rozdielne náboženstvo. Potrebujeme človeka, ktorý pomôže nastoliť mier. Takže keď umriem a ak existuje raj, chcem ho vidieť. Ako dlho tu žijeme? 80 rokov? Je pravdepodobné, že niektorí v tejto miestnosti budú mŕtvi o 20 rokov. Niektorí z vás zomrú o 50 rokov. Niektorí o 30 rokov. Niektorí o 60-70 rokov. Ale všetci čoskoro zomrieme. Povedzme, že budeme žiť 125 rokov. Tak dlho nežijeme, ale povedzme, že 250 rokov a povedzme, že 145 rokov z toho budeme mať sex. Určite nebudeme chcieť, aby sa to skončilo. Takže máme tak asi 80 rokov na tomto svete. Toto je test, aby sa zistilo, kde strávime svoj budúci život, v nebi alebo v pekle. Toto nie je ten skutočný život. Vaše skutočné ja je vo vnútri vášho tela. Vaše telo má dušu. Pozrite sa na seba. Nemáte zuby, vaše vlasy vám vypadávajú, vaše telo slabne, ale vaša duša nikdy neumrie. Duša je nesmrteľná. Vaša telesná schránka je len domovom pre vašu dušu. Boh nás skúša, ako sa budeme správať k sebe navzájom. Aký život budeme žiť, tak bude vyzerať náš budúci život. Všetky materiálne veci dlho nevydržia. Ani moje auto, ani táto budova tu dlho nevydrží a nebude tu navždy. Bolo už veľa kráľov a kráľovien Anglicka a všetci sú mŕtvi. Po tejto kráľovnej niekto iný nastúpi na trón. My tu neostávame na veky. My sme tu len ako správcovia. My tu nič nevlastníme. Ani naše deti nám nepatria. Myslíte si, že klamem? Ani vaša žena vám nepatrí. Predstavte si, že zomriete a vrátite sa o rok neskôr. Choďte sa pozrieť do spálne, či tam vaša žena spí sama. Vidíte? Hovorím, že nevlastníte ani svoju ženu. Ja som sa rozviedol, možno ste o tom čítali, a moje 4 deti volajú teraz iného muža otec. Už sa so mňou viac nestretávajú. Vy nevlastníte svoje deti a nevlastníte ani vlastnú rodinu. Čo chcem vlastne povedať je, že najdôležitejšia vec v živote je to, čo sa stane, keď zomriete. Pôjdete do raja alebo do pekla. A to je na veky. Ako dlho trvá večnosť? Predstavte si Saharu. Na Sahare je veľmi veľa piesku však. Predstavte si, že jedno zrnko piesku predstavuje 1000 rokov. A keď zomriete a skončíte v pekle, budete tam horieť na veky vekov. Nemá to konca. Nikdy to neskončí. Viete, ako je to dlho? Dám vám predstavu, ako dlho je na veky. Počkajte na Sahare 1000 rokov a každých ďalších 1000 rokov zdvihnite jedno zrnko piesku, dokiaľ nevyzbierate všetok piesok a púšť ostane prázdna. OK, počkajte 1000 rokov a potom zdvihnite zrnko. Počkajte 1000 rokov predtým, než zdvihnete ďalšie zrnko. A
A robte to tak, dokiaľ na Sahare nie je k zdvihnutiu už žiadne ďalšie zrnko. Vidíte, ako to je dlho? Spojené štáty majú teraz okolo 200 rokov. Ostáva ešte 800 rokov, aby sme dosiahli 1000. Takže ma desí predstava, že jedného dňa umriem a skončím v pekle. Možno zomriem v lietadle, ktoré vybuchne. Stále cestujem a desí ma ísť do pekla a Boží súd. Môžem zabiť ľudí, môžem okradnúť ľudí a nikdy ma nechytia. FBI, Scotland Yard ma nikdy nechytia. Ale keď zomriem, niekto ma sleduje a počíta a zapisuje. A už nie je úniku. A za to všetko budem horieť v pekle na veky vekov. Ja chcem radšej skončiť v raji. Takže čo budem robiť nasledujúcich 16 rokov? Budem produktívny. Pripravím sa na stretnutie s Bohom, aby som išiel na najlepšie miesto. Pochopili ste to? Ďakujem.